V Bratislavskom samosprávnom kraji máme už viac ako 1000 kilometrov značených cyklotras. Ja sa samozrejme teším z každej jednej, ktorá vznikne ako nová. A dnes vám chceme predstaviť cyklotrasu, ktorá spája dve obce, Viničné a Slovenský Grob. Je to dopravná cyklotrasa, ale samozrejme, že môžete po nej jazdiť aj vy, ktorí idete za športom alebo za poznávaním krás nášho kraja. Toto je nová cyklotrasa v okrese Pezinok, meria 1,8 km a okrem toho, že slúži na dopravu pre obyvateľov oboch obcí, tak je ideálna aj na cyklovýlety. Cyklotrasa bola navrhnutá tak, aby spojila dve vedľa susediace obce. Hlavným cieľom bolo, aby občania vymenili motorové vozidlá za bicykle. Kým v aute strácate peniaze za pohodné hmoty a priberáte na hmotnosti, na bicykli je to presne naopak. Uberáte na hmotnosti a šetríte peniaze. Prvý zámer vznikol v roku 2016, práce sa začali v roku 2020 a trvali asi 5 mesiacov. Musí sa najprv vymysleť trasovanie, vybaviť majetkoprávne vyrovnanie, územné rozhodnutia, stavebné povolenia. Musela vzniknúť spolupráca medzi Slovenským Grobom a Viničnými, ináč by táto cyklotrasa nebola vybudovaná. A chceli by sme sa poďakovať aj županovi Bratislavského samosprávneho kraja Jurajovi Drobovi za pomoc a spoluprácu. Cyklotrasa Viničné Slovenský Grob v katastrálnom území obce Viničné stála 330 000 €. Zámerom tohto projektu bolo vybudovať cyklodopravu, aby sa občania Slovenského Grobu dostali do Viničného a odtiaľ priamým spojením došli za prácou do Seneckého logistického centra a taktiež občania Viničného, aby sa dostali do Slovenského Grobu, odkiaľ priamým spojením mohli cestovať za prácou do Bratislavy. Cyklisti, ktorí prechádzajú po cyklotrase od Slovenského Grobu v smere na Viničné, prechádzajú okolo rybníka, ktorý je obklopený peknou prírodou. Do budúcnosti tam plánujeme oddychovú zónu, vybudovať tam nejaký altánok na opekanie si, čiže má to byť taká medzizástavka, kde si ľudia dokážu oddychnúť. Tu by sme chceli pokračovať v smere na Pezinok. Za nami v diaľke sa nachádza mesto Svätý Júr a tu by sme v spolupráci s primátorom Svätého Júra chceli prepojenie cyklotrasy Viničné Slovenský Grob Svätý Júr, aby sa občania našich obcí dostali na železničnú stanicu vo Svätom Júri, ako aj na cyklotrasu Jurava. Naševikom obce by som odporúčil rôzne kultúrne podujatia, ako je stávanie mája, hody, kráľovstvo husaciny. Naša obec je veľmi známa dobrou chrunkavou husacinou. Takže horsa na bicykel a pozývam vás vyskúšať si novú cyklotrasu v Bratislavskom kraji.